A všetci, čo ste dneska prišli, ja vás veľmi, veľmi, veľmi srdečne vítam na dnešnej akcii Zimkáč 2021. Skrto sa tešíme na je! Ahoj, Mirko. Á, Mikuláš. Ja len či si nezabudol. Nie, v žiadnom prípade som nezabudol. Ježiško, maličký, a ti Mikuláš. Ty si púško nespasí, lebo môže ti už nič. Som si dobro vedela, ešte nesiela. Nie, nedovolím, dobre? Jak sa Mikuláš rozhodol? Absolutný víťaz Zimkáča 2021 sa stal ktorý si? Číslo 1. Číslo 1!